Aj keď Slováci kráľujú na divokej vode a mená ako Martikán alebo Kaliská pozná snáď každý, takéto pokojné vodáctvo, turistické, nenáročné, také má oveľa menšiu tradíciu ako trebárs v Česku. A pritom ide o finančne a myslím si aj časovo, aj inak nenáročný šport. Je to tak? Súhlasím s vami a práve tento podnet ma inšpiroval na to, aby som rozbehol podobné aktivity aj u nás na južnom Slovensku, presnejšie na dolnom toku rieky Váh. Ja to uvádzam túto rieku ako takú lenivú. Presne z toho hľadiska je to predurčené na takéto pokojné, rodinné, dá sa povedať aj menej náročné vodné túry. Splaviť aspoň kúsok rieky tu je finančne aj časovo nenáročná záležitosť. Nemusíte vlastniť loď. Nemusíte dokonca vlastniť ani špeciálne vybavenie. O všetko sa postarajú odborníci, naučia vás to, ukážu. Dajme tomu, že si telefonicky objednám takýto výlet, ako to vlastne prebieha. Presne tak, všetko je podľa objednávky, keď je záujem alebo keď je nejaká objednávka na nejakú túru, tak ja to tak upresním, kedy by to bolo ideálne, aj podľa samozrejme počasia, aj podľa vodného stavu a potom určíme nejaké časové a organizačné veci. Mne to viac vyhovuje, alebo celkovo tá rieka, aj počasie, aj okolnosti majú charakter lepší v tých doobedňajších hodinách. Aj momentálne sa nachádzame na Večianskej pláži približne 9:30 a dá sa povedať, že máme ideálne podmienky na takéto vodné túry. Ktorá trasa je medzi zákazníkmi najobľúbenejšia? Moja firma Didasport ponúka na tomto úseku Váhu tri kratšie trasy, a to konkrétne Kráľová nad Váhom, Šala, Šalianská pláž, potom je Šala Vlčany a ďalší úsek je Vlčany Komoča. Samozrejme aj tieto tri trasy sa dajú spojiť do jedného bloku, to znamená od Kráľovej až po Komoču, ale to už je na 6 hodín, dajme tomu, to už je pre tých skúsenejších. To by som neodporúčal napríklad takéto skupinke s deťmi, kde sú začiatočníci alebo prvýkrát pádlujúci. Dajme tomu, že by sme chceli využiť iné toky, nielen Váh. Je to možné z Didasport? Vezmete ma napríklad aj do Maďarska, keby som chcel? Samozrejme, je to všetko teda na základe objednávky. Ja ale uprednostňujem rieku Váh, som taký lokál patriot. Pre mňa je domáca pôda rieka Váh, ale máme skúsenosti aj s kajakovaním v Diori. A ako septembrová ponuka bude, naša top ponuka, to bude kajakovanie v Benátkach. Všetko je to ešte vo fáze prípravy, ale úplne reálne vieme kajakovať alebo zabezpečujeme kajakovanie na rieke Váh, na rieke Nitra, v Nitre a v Nových Zámkoch. Boli sme aj na Malom Dunaji, aj na Hrone, ale ešte raz uvádzam, pre mňa a pre moju firmu Didasport je domáca pôda táto pokojná, krásna rieka. Toľko na teraz z Večianskej pláže. Šťastnú cestu, veľa zážitkov, ako správne vodáci hovoria, ahoj!